Ja sa tu tak zapášajme, čo mi môžu? Čiže po prerábke bytu nás čaká ďalšia práca. Nevadí. Toto bude Čolovská? Toto máme celý týždeň. Hej, na plece. Jak tu vybereme za krutu teraz? A toto ideme do auta, hej? Toto je vrchol, čo my vystrojáme. Ľudia, máme tu február a to znamená, že je čas na druhú challenge v tomto roku. Tá februárová bude určite silnejšia ako januárová. Viete, robím veci, ktoré som v živote chcel spraviť a doposiaľ som na to nemal odvahu. Alebo na to nebol čas, alebo na to neboli prostriedky. A sme v poslednom týždni príprav pred februárovou výzvou, ktorá bude podľa mňa mega. Wow! Konečne to vyšlo. Takže posledný týždeň a musíme sa na to poriadne pripraviť. A samozrejme, Ksenka bude toho tiež súčasťou. Láska, takže aj ty sa pripravuješ. Áno. Ja som tiež behala. Takže myslíš si, že budeš ready? Áno, samozrejme. Nie až tak úplne, ale budem pripravená lepšie, ako keby som sa nepripravila. A pokiaľ mám dať? Až kúsku hore. Tak tam ani nezmestí, láska. Kde ti dáš? To je, že 3,10 a 60. To myslíš, že to tu vôjde? Tak čo, ideme to kúpiť? Do 60 a vysuň von, že 4. 4 metre. Tu na som. Držka. Neviem, no. Je to dosť, nie? Takže tento koberec my ideme teraz natlačiť do Octavie kombi. Prišli sme na to, že koberec sa dá nakoniec poskladať. Takže koberec zložíme, ale tak guma, láska. Myslíš, že pôjde ešte ku kubercu, či pôjdeme ešte raz? Pôjde. Ale ja nemám pick-up. Ani dodávku. Ale mali by sme si zaobstarať asi. Koľko tu máme? 6x4 metra? Uh-huh. A okrem iného sú tu ešte výže. Tak myslíš? Au. Ja neviem. A tu tá gumu do šikma? Sledujeme sa medzi touto. Čo to je, láska, strieborná skôr? Strieborno-síva? Ale k tomu tmavému kobercu asi pôjde skôr tá druhá. Táto je lepšia podľa mňa. Aj hrubšia, kvalitnejšia. Sice je trošku drahšia. Koľko si až toto je? Fakt. Ale chodíš na crossfit. Toto máme celý týždeň. Včera bolo horšie, ale dnes to tiež bolo najjednoduchšie. Takže taký je náš posledný týždeň príprav. Sme, čo je dnes vlastne za deň? Si takto ideme každý deň, takže snáď to zvládneme. Ešte zajtra, láska. Koľko si dáva? 18 plus 7 a najvyššia váha si dáva? 18 rovných a scale. Dobre, super. Hej, na plece. No poď, 4 metre. Jak tu vybereme za krutu teraz? Normálne. A toto ideme do auta, hej? Neviem, či sa to ide do auta. Počkej, stoj. Oh. Majte sa, už to mám na pleci aj ja. Toto je vrchol, čo my vystrojáme. Tak, skús to nejak, tak, čo najďalej. Choď dopredu, tam to chytíš, cez sedátko. No. Hore na sedáčku to vylož, doprava trošku. Tak. Super. No, ano. Ani to netrčí tak veľa, v pohode to je. Treba dať dáte, ale to nemôže byť. Tu musí ísť taká vesta reflexná. Toto, lyžiarka. Pozri, čo som ti myslela. No daj. Ďakujem.
Akože mám gurtiňu a to one. Takže ty si kúpila? Či nie gurt. Čiapku na gumu, hej? Čiapku je bez. Vysačte, počkaj. Dobre. Výborne. Toto deti sa s tým nesmú hrať. Píšu na... Pozri. Takto. Dole tiež zaháknem. Tak. Všetko dobre. Zabezpečené, môžeme ísť. Super. Tak naložení by sme boli, tak. Koberec tu, guma tu. Ja sa tu tak zapašajem a čo mi môžu? Nič. Som zabezpečená, keby buračka, tak ešte aj toto má ísť, chápeš? Nevyletím. A hryba v ruke. Hej, to bol na cestu. No tak kamoši, vítajte. Toto bude Čolovská. Naše štúdio. Čiže po prerábke bytu nás čaká ďalšia práca. Ešte sa na prerábku ďalšej miestnosti. Hej. Bude sa ráda opäť? Bude sa ráda. Koľko treba toto všetko dať, ale na to dreš. Rozmeráva. Tu sa nesmieme pomýliť teraz, lebo keď sa zmýlime, sme takzvane v žiti. Dubke. No a teraz nastáva ešte len okamžik pravdy, lebo idem rezať. A či som dobre poznačil, to sa dozvieme za chvíľu. Kokos, prvý rez. Veľmi? Mhm. To sa ako volá takáto technika? To sa volá špeciálna technika a la sklo, a la kutio SRO, Ksenia Grebušová a Lukinko Stanislav. Lukinko. Ksenia a Lukinko. Kienča. Máš boxerky, keď... Ty len také Calvin Klein boxerky, nie? Jo, to znaš kolo. Pozri tu. Lepšie sa mi nedalo. Stieny krivé, uhly tu nie sú, takže porad si sám. A krásne kolo stieny. Som jak ten kuchar, čo? Tak robí salt, či čo je? Salt by? Tak robia. Krása. Guma by bola láska. A ešte koberec na tamtie časti. No síce on bude trošku viac zasahovať tu na nie, či? Robíš akože lišty, hej? Akože lišta. Lebo tam je to už spravené. A vyzerá to dobre a tam to napríklad nie je spravené a nevyzerá to dobre. To sú preto. A na dnes máme vybavené, čiže gumu sme pekne natiahli, vyzerá mega. A dali sme tu aj tento koberec, ktorý vyzerá super.
Premýšľame, že či tu dáme prechodovú lištu, alebo to len nalepíme, ale pravdepodobne to ostane len takto, lebo to vyzerá super. Spokojná s dnešným výkonom? Áno, veľmi dobre. Veľmi dobre, to sme toho stihli a sa mi to celkom páčilo. Celkom? Máme, že týmto stenám sa to nedalo pozorne lepšie vybudovať. No. Čo by sa tu dalo? Steny sme nechceli maľovať, akože vyzerajú celkom v pohode. Teraz keď tak pozerám na videu, tak nie je to zle. Je to zaujímavé, no a k týmto stenám je takáto podlaha. A toto maľovať? Toto maľovať, to by sa mi teda naozaj niecelo. Bolo asi maľovať. Ale by sa toho zedalo, lebo proste to je všade jedna farba a... Tak by sme to určite maľovali na bielo a to by asi... Boli potrebné asi tak 3-4 vrstvy, predpokladám. Ale je to fajn, vyzerá to dobre. Ako sme tento týždeň začali, tak ho aj končíme. Nedeľným workoutom, láska, aký bol workout? Na jedničku. Zvládli sme ho, čiže máme celý týždeň za sebou a máme za sebou aj začiatok prerábky štúdia. Ako to tam bude pokračovať, to sa nechajte prekvapiť, ale bude to tam... Myslím si, že veľmi pekné, no ale okrem toho najbližších, koľko láska? 17 dní nás čaká veľké dobrodružstvo, ktoré bude súčasťou aj mojej februárovej výzvy, ale okrem toho tam bude kopec iných krásnych vecí, to vám ešte neprezradíme, preto sledujte aj naďalej tento YouTube kanál, keď nemáte ešte odber, tak klikajte na odber, no a vidíme sa v ďalšom týždni, priatelia. Peknú nedeľu. Čaute.